na klese z části pracuje, protože uvádá to do pár těch podobných představení oddychnout. Dokážete to rozdělit, že jsem sice akože v práci, ale napriek tomu se budem zabavit. Ale ja se přiznám, že ja vždycky idem na kles, tak pochopiteľne, keď som ja povedala ten 10-ročný rodinu, tak to bola skutočne len práca, to sa vlastne odišla ani na sekundu, pretože ten deň začína vlastne ráno, od rána už odpovedí generálko, od samozrejme 4-5 rána, takže to je strašná práca, ale toto si užijem a okrem toho, že tam bude mať nejaký moderátorské štúky, tak sa určite veľmi dobre aj schváli. Ešte využijem príležitosť, že ste teraz na Lunke priamo v Eteri, my máme dnes takú celorannú tému, opýtam sa poslucháčom na dubbing, rozpráva